Slovensko je krajina bohatá na pamiatky. Mnohé z nich však ešte neprezradili všetky svoje tajomstvá. O kúsok bližšie sme však aspoň k tým patriacim kaštieľu v Bytči, kde práve skončila tretia fáza archeologického výskumu. Objavili sme množstvo archeologických nálezov, a to ako hnuteľných, tak aj nehnuteľných. Podarilo sa nám potvrdiť aj existenciu staršieho hradu, ktorý stál na mieste dnešného kaštieľa v stredoveku. Podarilo sa nám tento rok konkrétne objaviť konštrukcie padacieho mosta. Práve z obdobia stredovekého hradu pochádza aj niekoľko vzácnych nálezov, ako napríklad sudová pípa či unikátna minca Mateja Korvína z roku 1464. Len keramických a kovových predmetov sa podarilo za 3 roky objaviť okolo 11 000 a proces ich konzervácie tak nebude jednoduchý. Aj keď sa na týchto konzervatorských prácach bude pracovať intenzívne, tak napriek tomu to bude trvať niekoľko mesiacov, možno rokov. Určite budeme publikovať články do odborných aj populárnych zborníkov a rôznych periodík. Vďaka objavom z posledných dní bude archeologický výskum jedného z najvýznamnejších šľachtických sídel na Slovensku pravdepodobne pokračovať. Všetci archeológovia na celom svete to poznajú, že najdôležitejšie objavy sa ukážu na konci archeologického výskumu. A to je presne aj náš prípad. Nám sa tento rok podarilo objaviť na nádvorí, kde sme chceli ešte doskúmať tú stredovekú pôvodnú stavbu, tú väžu. Tak podarilo sa nám tam objaviť také prepálené zánikové horizonty. Budeme ešte čakať na odsúhlasenie, že by sme túto sondu vlastne ešte nechali otvorenú a na budúci rok by sme ju chceli doskúmať, aby sme vedeli vlastne, že čo sme to tam objavili.